To bude nutný na kole. Ja neviem, Evi. Ja to neviem, čo tam je. To Ježiško doniesol. Pre maminku? No, uvidíme, čo to je pre maminku. Mama, pozri. Wow! Moja kolíka Wow! A to druhé je čo? Čo je toto? To je Lilica, vieš? Hanoča, Lilička. To je asi čarovná palička.